keď má riaditeľ. Som Anton a som pasierom tohto nádherného stáda. Cipriarchus Belarum, naša veľká láska. Ďalší skvelý nápad. Participica je výborný nápad. Jeden z tvojich mnohých blbých nápadov. Potrebuje okolo seba... Ja mám len dve ruky, Anton. A škola má štyri nástenky. Anton! A koľko si myslíš, že mám ruky ja? Skvelý tím. Vždy vám rád pomôžem. Bláznivý seriál Bola raz jedna škola. V piatok o 20.35 na Jojke.